Cestovej noviny, že si sa pohrala, že ozaj je robená domáca. Je dosť tuhá tá cestovina. Najila sa dlho. Bolo to prudko nezaujímavé. Ježe, řekneš si, že ale pak ochutnáš a je to překvapko. To je krásna. To je Marek Lord 2. To bolo hneď pekne vidno, že sme u cukrárky. Ozaj sem patríš. Ty to ukázala touto večerou. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.